Dobrý deň, ahojte a vítajte v ENGIE, v spoločnosti, ktorá je súčasťou medzinárodnej skupiny a lídrom v transformácii v energetike. Na Slovensku pôsobíme už viac ako 25 rokov a pre našich klientov ponúkame komplexné riešenia predovšetkým v oblasti energetiky a technickej správy budov. S našimi klientami vytvárame dlhodobé partnerstvá a poskytujeme im moderné technológie a inovatívne riešenia, vďaka čomu im pomáhame naplňať ich dekarbonizačné ciele. V ENGIE Slovensko patríme v ankete Najzamestnávateľ do top 10 v sekcie výroba a priemysel. Našim zamestnancom ponúkame finančné benefity, a to najmä vo forme ročných odmien, príspevkov do 3. piliera dôchodcovského sporenia, ale aj možnosť referál programu, ktorý ponúkame práve pre našich zamestnancov, že môžu priniesť svojich známych budúcich kolegov. Pre nefinančné benefity je to najmä možná práca z domu, flexibilný pracovný čas, ale aj podporovanie rôznych športových aktivít, podporovanie práve bežeckých aktivít, preplácanie športovného a samozrejme účasť na našich teambuildingových aktivitách, raňajky zo strany zamestnávateľa so zamestnancami, ale aj účasť na vianočných večierkov. Kvalita našich služieb a dlhodobý úspech v podnikaní je postavený predovšetkým na našich kvalifikovaných zamestnancoch. Preto podporujeme ich rozvoj a snažíme sa vytvárať čo najlepšie pracovné podmienky. Napriek našej veľkosti sme povestní rodinnou atmosférou a mimoriadne otvorenou komunikáciou. Pracujeme aj na diverzite, inklúzii a rovnosti pre každú jednu skupinu našich zamestnancov. V rámci HR pracujeme aj na stratégii People Development Strategy a každému jednému zamestnancovi ponúkame rozvoj, vzdelávanie, individuálne rozvojové plány a kariérny rast. Vieme rozpoznať talenty aj medzi mladými osobnosťami a preto ich podporujeme prostredníctvom našich projektov. Veríme, že v budúcnosti budú súčasťou týmu ENGIE. Sme aktívne zapojení do duálneho vzdelávania niektorých stredných odborných škôl na Slovensku. Študenti tak získavajú možnosť pracovať na našich projektoch. Naše dvere sú otvorené pre každého nového zamestnanca, ktorý sa chce pridať do nášho tímu a spolu s nami tvoriť udržateľnú budúcnosť. Tešíme sa na vás.